Ďakujeme, že pozeráte naše video. Čiže toto je redukcia OTG, alebo inak on the go. Je to redukcia z USB samice na micro USB konektor. Mám tu klasické USB 4 gigové. To je Huawei MediaPad s podporou USB host. Redukciu tam rovno pripojíme k tabletu. V dolnej lište by vám to malo ukazovať, že USB je pripojené, avšak na každých zariadeniach je to inak. Môžete rovno na to kliknúť a hneď sa vám ukáže, čo máte na USBčku, alebo idete cez správcu súborov a toto si kliknite na veľkokapacitné zariadenie a už si pozeráte, čo máte na USBčku. Napríklad ja tu mám hudbu, môžete si aj pustiť. Môžete si pozerať fotky. Napríklad súbory. Môžete takisto kopírovať fotky, označíte si, čo chcete skopírovať, buď na SD kartu alebo do tabletu. Ja si to dám do pamäte tabletu, vytvorím si priečinok USB kľúč tablet. Nájdem si priečinok a kliknem na prilepiť a už to mám skopírované. Môžete si pozrieť. To je prvé. A tak. Môžete takisto aj z pamäte tabletu alebo z SD karty kopírovať rovno na kľúč. Toto napríklad chcem skopírovať na kľúč. Toto si vytvorím priečinok, dajme tomu tablet veci. Znova kliknem na prilepiť a mám to na USBčku. Takisto môžete pozerať filmy, čo máte na USBčku, ja tu nemám žiadne. Takisto môžete aj editovať súbory, napríklad vo Worde alebo v Exceli. Môžete kopírovať, presúvať. Ďakujem za pozretie videa.